Pozdravujem fanúšikov Motorepubliky. Sme v podstate pri zrode prvej relácii, prvého takého, nazvime to, podcastu o autách, o problémoch, ale aj o radostiach bežných našich používateľov, milovníkov aut, fanúšikov Motorepubliky, fanúšikov spaľovacích motorov. Teraz sa nachádzame v Liptovskom Mikuláši u Billy Fast Garage. Billy Fast Garage. Pekný deň ti prajem, predstav sa nám a potom si povedzme, prečo sme sa vlastne tu dnes stretli. Jasné. Volám sa Laco Litavský, som z Billy Fast Garage, vlastne teraz sme u nás. Venujeme sa úpravám, opravám, takýmto podobným autám, Amerikám, kadejakým špecialitám, pretekárským, driftovacím a tak ďalej. Samozrejme máme aj takéto dailiny, no a tam vznikol nejako celý ten problém. Vznikol problém. Ty si nám písal na stránku, že mal si nejakú negatívnu skúsenosť, konkrétne s týmto autom. Inak otázka pre fanúšikov, odkiaľ si spomínate, alebo kde ste už videli takéhoto Forda F-150? Nechajte nám to v komentároch a pre tých, ktorí uhadnú správne ešte počas tohto videa, tak si pripravíme nejaký malý darček. Takže povedz nám, aký bol problém s týmto krásnym Fordom? Problém nebol žiadny, až jedného dňa vznikol, kedy sme išli do roboty. A odstavila nás policajná hliadka. Odstavili nás s tým, že nám nesedí farba vozidla s tým, čo je zapísané v techničáku. Samozrejme, ja som hliadku konfrontoval s tým, že mám zo zákona 30 dní na to, aby som tú farbu zapísal, aby som išiel na KOčku, aby som prešiel cez všetky tie právne úkony, aby to bolo legislatívne správne. A oni sa nedali nejako od toho odhovoriť, išli si stále svoje a v podstate jediné, čo ich zaujímalo, bolo to, že to auto je červené a není zelené a tým pádom je technicky nespôsobilé. Čiže pre správnosť, ty si to auto, ktoré bolo zelené, prefarbil, do 30 dní si mal legislatívne nárok, alebo respektíve povinnosť absolvovať KOčku, kontrolu originality a prepísať to. Toto si ešte stále v nejakej lehote bol a policajti ti tvrdili, že si nebol v tejto lehote, tak? A mali na to nejaký akože dôkaz, že ťa videli alebo odfotili ťa s nejakým dátumom, že to auto už bolo červené? Nemali absolútne žiadny. Takisto hliadky predtým, čo nás zastavili pri bežnej kontrole, mali všetky papiere v ruke takisto ako oni. Všetko videli, či je tam nejaká farba alebo niečo, neriešili nič. Tak to je smutné, že človek, ktorý sa stará, venoval si tomu autu dosť peňazí, dosť času, jazdíš na ňom a teraz ťa idú akože pokutovať za niečo, čo svojím spôsobom si ani nespravil, čo ma dosť mrzí, ale si mi spomínal, že to chceš prihlásiť, chceš napraviť, veď si plníš zákonnú povinnosť. A čo sa udialo na KOčke, keď si prišiel na kontrolu originality? No na KOčke sa udialo to, že som celý hrdý dal veľký techničák vlastne tomu pánovi, čo to má na starosti. A mi povedal, že potrebuje malý. Akurát medzičasom, keď som už toto vozidlo mal a bolo v lakovni, tak sme sa sťahovali a samozrejme všetko išlo do kravíc, všetko sa niekam ukladalo a tak ďalej. No a techničák niekde ostal. Ja ho niekde mám, netuším kde. Presne tak. Malý techničák je stratený, tým pádom na KOčke malý techničák potrebovali samozrejme. Hej. Keďže som ho nemal, tak som si musel požiadať o nový, na ktorý už teda čakám, je tam 30 dní lehota, do ktorých mi to dodajú. No a po tých 30 dňoch, už keď budem mať malý techničák, pôjdem na KOčku aj s veľkým techničákom. Na to, aby mi vlastne dali papier, že to auto teda není zelené, ale už je červené a už je zrazu technicky spôsobilé. A s tým pôjdem následne na políciu, kde si tie dva techničáky zoberú a vydajú mi za poplatok zase nové dva techničáky s tým, že už auto je červené a už môžem jazdiť. Ty si vzorný príklad občana, že ako treba vyberať od ľudí poplatky na každej jednej možnosti, čiže vytvoria ti techničák, aby ti vytvorili druhý techničák, akože to je tak. Videl som aj jedno pekné auto, ktoré bude v prestrihu, ak to nebude problém pre teba, ktoré je na poľských značkách. O aké auto sa jedná? Ide o Pontiac Firebird zo 79. roku. Nádherný kus. Ktorý je na poľských číslach. Je na poľských číslach z toho dôvodu, že s mojou prvou Amerikou, čo som mal, keď som mu prihlasoval, tak tam išlo na poplatkoch toľko peňazí, aby to bolo legislatívne schopné. Takže som si povedal, že nie. Že to proste ostane takto v zahraničí, kde je tá legislatíva úplne iná a je funkčná. Hej. Tie autá takisto prechádzajú také, ktoré môžu jazdiť po ceste, čo nikoho neohrozujú. Čo neohrozujú plynulosť ani bezpečnosť tej cestnej premávky. Akurát je to u nich jednoduchšie.
Čiže keď porovnáš tú poľskú legislatívu a slovenskú ako milovníka aut, že mám tu auto s pekným motorom, veľmi pekné, s nejakými úpravami, ktoré sú bezpečné v cestnej premávke, tak čo je lepšie? Slovenská alebo poľská? Určite tá poľská. Poľská úprava. Akože na tých autách sa nemení nič. Auto svieti, auto brzdí, auto funguje, auto není nejaká znitá škatula, čo dymí alebo čo sa ide rozpadnúť. Ale u nás je to očividne problém. Zaujímavé. To je veľmi zaujímavé a teda je príležitosť a priestor na to, aby sa s touto legislatívou niečo stalo, pretože stále si treba uvedomiť, že sme v jednom európskom spoločenstve a v jednej krajine, v jednom štáte je niečo dovolené a v druhom je to proste problém, ktorý sa nedá nejakým spôsobom riešiť, zmeniť. Doteraz som ja aspoň nebadal nejakú iniciatívu, že by sa pre autičkárov alebo respektíve pre majiteľov aut niečo zjemňovalo, práve naopak, vždy sa niečo sprísňovalo a ten život sa trošku sťažoval. Povedz nám, čo robíš vo svojom voľnom čase, lebo vidím tu nejaké pekné stroje, nejaké motorky, veľké autá. Čo ťa baví okrem toho, že toto je asi tvoja práca, týmto sa živíš, ale čo robíš vo voľnom čase? Akože našťastie som jeden z tých šťastných, čo môžu svoj voľný čas tráviť v práci a ktorých teda to, čo by robili vo voľnom čase, tak ich to živí. Takže celý môj voľný čas je vlastne toto. Je táto dielňa a to, že tu niekomu pomáhame opraviť staršie autá, že tu prerábame autá, že tu renovujeme autá, motorky a všetko okolo toho, takže svoj voľný čas trávim tu. Jasná, paráda. Vyskúšal si niekedy aj s tými autami pretekať? Videli ťa ľudia alebo fanúšikovia niekde na trati a podobne? Alebo tu to končí a posielaš ľudí pekne, že chodí si preskúšať sami? Tu na to väčšinou začína. Tu trávime samozrejme veľa času, lebo celé okolo tých pretekov není to úplne že o tom, čo je na trati, ale to, čo tomu predchádza. Čiže to, čo sa deje v dielni, celý ten výskum, celé to skúšanie, to odľaďovanie a tak ďalej. Takže tu nás sa toho deje väčšina. A zbytok je potom na trati. Či už sme chodili po pretekoch, po powerfestoch, po nejakých takých väčších akciách na Slovensku, v Čechách, v Poľsku, v Maďarsku. Tam je to veľmi dobre, čo sa týka nejakých dragov alebo konkrétne tejto automotoscény. Takže bolo nás vidno v zahraničí, bolo nás vidno u nás. Podarilo sa vyhrať fakt, že veľa pretekov, veľa trofejí, veľa pohárov, za čo som vďačný. No a neviem, to je asi tak celé k tomu. Keď si máš vybrať medzi okruhom a dragom, v tomto prípade rovinkou, čo je pre teba lepšie? Ako v čom? Nejako by som to nedefinoval tak, že to je lepšie, je to iné. Je to iný zážitok. Na tom dragu predsa len auto má povedzme 800, má 1000 koní, takisto tie motorky sú tam úplne nadúpané. Je to iný zážitok sedieť na niečom, čo má taký výkon a ísť vyslovene na zrýchlenie pod plným plynom celý čas. Ako napríklad na tom okruhu, kde človek zažije tú gravitáciu aj z bočných strán, nielen spredu dozadu, kde proste ho to zatlačí do sedačky, musí chodiť, musí si dávať pozor na to, akú mať stopu v zákrute, ako ísť do toho rýchlo, ako ísť na brzdy a tak ďalej. Takže každý z toho má niečo do seba. Ale čo tak preferuješ ty v tomto prípade? Preferujem určite dragy. Jedna vec je aj, že skrz rozpočet, pretože na dragoch samozrejme treba tiež riešiť podvozok, ale všetko ide do výkonu, do motora. To ma aj viacej baví, šprtať sa v motoroch, ťahať to s výkonom čo najvyššie. A zase kdežto v okruhu je to niečo, do čoho ja sa nie, že nepúšťam. Áno, púšťam sa, tam máme aj jeden drifterský špeciál, ktorý sa tiež ide upravovať, ale takisto tam už treba nastavovať aj ten podvozok, brzdy a veci spojené nielen s tým rozbehnúť sa a nejako zastaviť, ale aj s tým, ako prejsť do zákruty, prejsť to plynulo, prejsť to čo najrýchlejšie. Takže to je zase taký trošičku druhý svet. Ja sa skôr teda uberám štýlom tých dragov, ale určite aj keď riešime niečo na okruh, tak tiež sa tam nestratíme. A hlavne teda, aby to bezpečne dopadlo, aby sa každý jazdec, každý pretekár vrátil bezpečne domov do Určite, svojej garáže. Tá bezpečnosť je tam vždy na prvom mieste. Každý rieši, aj tu, keď mám zákazníkov s bežnými autami, riešia to, ako auto ide a nikto nerieši to, ako auto zastavuje. Hej. Tie brzdy sú tam vždy dôležitejšie ako ten motor. Proste to musí zastať, či je to auto, či je to motorka a gumy, brzdy sú to najdôležitejšie. Až potom sa ide po výkone, po podvozku a po zbytku. Áno, lebo vidieť pretekára, ktorý síce preletí v dragu najrýchlejší čas, ale nezabrzdí, tak to asi nikto z nás nechce. Každopádne definoval by si tieto preteky, alebo respektíve ten automobilový svet ako bezpečný, ako nebezpečný šport z pohľadu iných možno, že športov a tvojich skúseností? Určite bezpečný, je veľmi bezpečný. Hlavne organizátori sa snažia celú tú dbať hlavne na bezpečnosť. Ako pretekárov, tak divákov, skrz to sú tam aj nejaké pravidlá, nejaké regulácie v tom, čo to auto musí spĺňať.
aby prešlo nejakou vždycky vstupnou technickou kontrolou pred tým pretekom. Takisto aj tí diváci tiež tam majú svoje časti, svoje také stage, v ktorých sa môžu zdržiavať presne skrz toho, aby ak sa niečo náhodou stane tomu jazdcovi nejaká porucha, že dostane defekt alebo nedaj Bože niečo horšie, vyvalí sa tam s tým autom, aby proste sa vyvalil iba on, aby nezobral so sebou tribúnu divákov. Preto je to možno aj pre fanúšikov, ktorí sa chodia pozerať na takéto športy, taká pripomienka, že nie, že by vás usporiadatelia nechceli pustiť bližšie k autám, alebo respektíve nechcú vám dovoliť vidieť lepšie výhľady, ale je to hlavne kvôli vašej bezpečnosti. Takže prosím, aj do budúcna rešpektujte všetky tieto bezpečnostné opatrenia a aby každý sa vrátil z takejto akcie úplne spokojný a zdravý. Napríklad diváci majú veľmi dobrú možnosť v DP. Není tam nič opaskované, nikde tam nie je zákaz vstupu. Každý jeden divák môže prísť do DEPA, vidieť tam tie pretekárske týmy, ako na tom robia, ako to upravujú, nejakú tú údržbu popri preteku, výmenu gum a takto. Každý tam má svoj stan. Všetci sú tam, všetci majú rozobraté tie auta, je to tam pootvárané, vidno tam do motora. Každý z tých pretekárov, nech je to ktokoľvek, je ochotný sa s tým kvázi fanúšikom porozprávať, aj povedať mu niečo o tom aute. Samozrejme, každý je na to hrdý, takže sa o tom rozpráva rád. No a tých ľudí to teší, čiže kľudne, není to naozaj o tom, že tých divákov sa snaží nejako od toho odstrihnúť a kľudne tam môžu ísť a vidieť to fakt, že z prvej ruky. A potom to vidieť aj na trati z nejakej teda tej bezpečnej vzdialenosti. No dobre, a potom si technici takto nešpiclujú svoju technológiu, know-how a podobné veci. Áno. Nechceš, aby to niekto videl, čo si vylepšil a prečo je to tvoje auto lepšie ako toho druhého súťažného tímu? Takto, u nás ten motošport není nejako extra podporovaný, ani zo strany štátu, ani zo strany ničoho. A tí pretekári držia spolu. Akože samozrejme je to konkurencia, ale veľakrát aj keď som si nevedel s niečím rady, zavolal som komukoľvek z mojich konkurentov v mojej kategórii, s radosťou mi poradili, s radosťou mi dodali nejaký diel, čo som potreboval, alebo pomohli vyriešiť nejaký problém, s ktorým som si nevedel dať rady. Áno, čiže tá súťaživosť sa premietne na dráhu, na trať, ale nie v podstate do garáže, kde ste všetci jedna Takisto komunita. aj pokiaľ sa niečo stane na preteku, že niekomu sa niečo poškodí, dostane defekt alebo niekde mu niečo tečie, tak nikto nemá problém z tých ostatných pretekárov mu pomôcť tým, aby proste sa mohol zúčastniť, lebo nie je to naozaj o tom prísť tam, byť jediný v kategórii, odjazdiť si to a vyhrať, ale naozaj má tam tú konkurenciu a s nimi sa nejako pretekať. Áno, lebo v tej súťaživosti sa zlepšuje, že keď nemáš proti súťažiaceho, tak darmo sa budeš zlepšovať a zvyšovať ten výkon svojho auta. V čom vidíš problémy, v podstate, keď si spomínal, že ten motošport nie je dotovaný ani zo strany štátu, zrejme si musíte hľadať sponzorov, pokiaľ teda nejaký možno, že mladý alebo začínajúci jazdec na to nemá peniaze. V čom vidíš, kde by ten štát, alebo respektíve kde by tá spoločnosť sa mohla podporiť motošport? Ja si myslím, že by to mal byť aj trošku väčší záujem verejnosti alebo nejakých médií, pretože v médiách naozaj čo vidieť je fotbal, hokej, nejaké tie olympijské športy. Ale podobné udalosti naozaj, ktoré sú obrovské, kde sú desiatky tisíc ľudí, o tom sa nikde nespomenie. Pokiaľ si organizátor nedokáže nejako zabezpečiť reklamu alebo propagáciu toho podujatia, tak o tom nikto nevie. Otázka na telo a prosím odpovedaj úprimne. Auto s benzínovým motorom alebo elektromobil? Auto s benzínovým motorom, určite. Prečo? Pretože to mám rád. Pretože som na tom vyrastal, pretože to poznám, pretože sa na to môžem spoľahnúť. Neviem to úplne 100% porovnať, nemám odjazdené toľko na elektromobile, čo na benzíne, ale v situácii, v akej som a čo som s tým pozažíval, určite s benzínom. A hlavne zvuk ako tejto legendárnej 150 proste nenahradíš. To reprak nenahradí, proste to je motor, to je výfuk, To je to proste je spalovák. Ja ti ďakujem, že si nás pozval do svojej garáže, kde sa tvoria naozaj neskutočné prenádherné veci, kde sa tvoria sny a kde odtiaľto odchádzajú perfektné projekty. Som rád, že si sa ozval na Motorepubliku a chcem vyzvať aj ostatných fanúšikov. Ak máte nejakú negatívnu, pozitívnu skúsenosť, ak sa nám chcete s niečím dôveriť, neváhajte, napíšte nám na Instagram alebo na ostatné sociálne siete. Prídeme, porozprávame sa a berte to ako taký prvý, možno že rozhovor, z ktorých pevne verím, že bude veľmi veľa. Preto lajkujte, komentujte, zdieľajte a hlavne proti zákazu spalovákov. Tuning nie je zločin a za slobodu v šoferovaní. Ja ti ďakujem pekne. Ďakujem, Maja.